Čau, toto je RunUp 5K. Je to tréningový dvojmesačný plán na to, ako zabehnúť tvojich prvých 5 km, ako zabehnúť 5 ľahšie, prípadne ako sa zrýchliť na nejaký konkrétny čas. Ako vždy, jednoduchý a stručný tréningový plán nájdeš dole v popise a toto je rozbor k nemu. Tým, že je to prvé video, tak si vysvetlíme, ako RunUp program funguje. Je rozdelený na 3 kategórie. Easy, Pro a Hero. Easy by som charakterizoval niekým, kto ešte nikdy nebehal a chce s behom vôbec začať, prípadne sa behu venoval možno niekedy dávno a mal dlhú pauzu. Teda, že je proste absolútny začiatočník alebo pár dní proste len začína s behom. Práve v ňom bude prioritný cieľ odbehnúť 5 km bez pauzy. Konkrétne v čase 30 až 45 minút na 5 km. Za celý tréningový plán odbehne takýto človek 85 km alebo viac, vždy rátame s tým minimum, čiže je to zhruba 40 a viac kilometrov za mesiac. Celkový čas tréningu bude 15 a viac hodín. Netreba sa vôbec tých čísel báť, sú len orientačné a aj keď sa možno zdajú byť ako strašne veľa, tak treba si uvedomiť to, že ten cieľ v tom easy pláne je odbehnúť 5 km. Preto zo začiatku množstvo tréningov tam nebude beh, ale bude tam často chôdza. A chôdza kombinovaná napríklad s nejakým behom. Druhá a stredná varianta, taká medium, bude pro a teda je to pre pokročilých. Teda už ľudí, ktorí majú niečo nabehané alebo pravidelne behávajú a sa nevedia zlepšiť, alebo sú takí väčšiní začiatočníci. Tam sa chceme dostať na cieľový čas na 5 km na 25 až 30 minút. Spoločne za 2 mesiace odbeháme 115 a viac kilometrov a bude to v súčte 17 a viac hodín. Čiže ak vieš, že behávaš, 50 km mesačne, tak sme cca na tej hranici a vieš, že tento pro plán bude práve pre teba. Ak ale pravidelne mesačne behávaš 70, 80 a viac, tak pre teba bude práve plán Hero. Tam sa chceme s cieľovým časom dostať pod 25 minút, čiže to už nie je sranda, to už je celkom rýchle tempo a na úrovni 20-25 minút alebo pod 20 už je to naozaj že veľmi rýchle a výkonnostné tempo. Celkový tréning tu bude v súčte 19 hodín za 2 mesiace. 2 mesiace sú teda rozdelené na 8 týždňov a my poďme na konkrétny prvý. Vždy nás v rámci týždňa budú čakať 3 zásadné tréningy. Tie sa delia buď na ľahké easy runy, na tempové behy, na intervaly, fartleky alebo možno nejaké špeciálne. Ako prvé by som spomenul to, že je dôležité si rozumne nastaviť tie tréningy. Čiže ak budeš trénovať v pondelok, stredu a piatok, je to fajn. Je vždy tam mať proste nejaký obdeň. Hlavne po tých ťažkých tréningoch, napríklad intervaloch alebo po tempových behoch, treba mať minimálne deň pauzu. Čiže ak pôjdeš stále obdeň, je to fajn a nič ty nepokazíš. Ak pôjdeš 3 dní po sebe, nemusí to byť úplne vhodné a častokrát to je až kontraproduktívne. Ak si začiatočník, netreba sa báť, že by tých tréningov bolo veľa. Nastavil som to tak, že to zvládne ktokoľvek. Zároveň, ak si veľmi pokročili, netreba sa báť, že tých tréningov je málo. Menej je niekedy viac. O tom sa budeme rozprávať aj v ďalších videách. Netrénuj ťažko, trénuj rozumne. Ešte by som zdôraznil jednu vec, že je vždy vhodné tie tréningy robiť postupne. Teda nezačať tretím a potom ísť na prvý a potom na druhý, ale vždy je lepšie ísť prvý, druhý a tretí. Prvý tréning, čo nás čaká, je easy run, teda ľahký beh. Vždy je charakteristický modrou farbou. Je to v zóne Z1 až Z2, čiže 65 až 75% z maximálneho pulzu. Táto zóna a tieto percentá nám vždy udávajú to, aká je to intenzita v rámci nášho srdca. Čiže ak máš nejaké hodinky, ktoré dokážu merať srdcový puls, jednoducho sa riať podľa týchto percent. Ak nemáš, tak minimálne pocitovo sa vieš riadiť tým, že dokážeš v tejto modrej a ľahkej zóne bez problémov dýchať napríklad nosom alebo sa dokážeš pri behu rozprávať. Vždy v rámci tréningu budeme uvádzať dve veci. Jedno je čas a druhé je počet kilometrov. Vždy je lepšie sa orientovať tým časom, pretože tie kilometre sú často zavádzajúce a budú ťa možno nútiť ísť rýchlejšie, ako by si v skutočnosti mal. Ak si easy bežec, drž sa 30 minút, čiže 30 minút ideš nejaké easy tempo, v rámci ktorého striedáš 30 sekúnd behu a 6 minút chôdza. Čiže 30 sekúnd bežíš, 6 minút chôdza. 30 sekúnd bežíš, 6 minút chôdza. Chápeme sa. Je to hlavne kvôli tomu, aby sme držali nízke pulzy a aby ten beh bol naozaj easy run. Ak si probežec, tak celkový tréning máš 35 minút, cirka 4 km, ale vravím, netreba sa tým riadiť. Prioritne je ten čas. Zároveň striedáš 3 minúty beh, 1 minúta chôdza.
3 minúty beh, 1 minúta chôdza. Netreba sa báť, že človek, keď kráča na tréningu, tak má pocit, že netrenuje. Je to hlúposť. Ten tréning je easy a je easy na to, aby sme sa tam cítili easy. Preto menej je niekedy viac, aby si na to naše srdce zvyklo a časom dostaneme sa do bodu, kedy dokážeme behať buď v oveľa rýchlejšom tempe, alebo že máš oveľa nižšie pulzy a ideme proste relatívne rýchlejšie tempo. Ak si hero bežec, tak je to tiež 35 minút, ale tým, že sa tam predpokladá už trošku zdatnosť v tom tréningu, tak je to zhruba 4-5 km a je to už konštantný a súvislý beh. Druhý tréning je veľmi podobný, je to rovnako easy run. Chceme sa držať na tej hornej hranici tej Z2, čiže možno ísť malinko rýchlejšie, ale stále si to strážiť. Ak si easy bežec, 30 minút, rovnakých cca 3 km, ale tentokrát striedáš 30 sekúnd beh a 5 minút chôdza. Čiže tá chôdza je trošku kratšia a postupne aj ďalšie týždne tú pauzu v rámci tej chôdzy budeme skracovať a budeme to viac posúvať do toho behu. Probežec pracuje na 35 minútach, rovnako tak meníme nie pauzu, ale tentokrát dĺžku behu, čiže 4 minúty bežíš, minútu kráčaš. No a na konci hero bežec, tento má najjednoduchšie, je to len 40 minútový klasický beh v súvislom tempe, drž si ale zónu 2. Tretí a častokrát najdôležitejší tréning v každom týždni je fartlek. Ak si o ňom ešte nepočul, je to v podstate veľmi jednoduchý a taký hravý beh, kedy proste celý čas ideš pomalé tempo, niečo ako easy run, ale do toho si podľa pocitu dávaš rýchle úseky. Čiže v podstate striedame Z1, Z2, čiže je to easy tempo, s nejakým intenzívnejším, konkrétne Z3, Z4, teda je to na úrovni 80 až 93% z maxima. Schválne to nie je 100%. Tým, že je to prvý týždeň, nechceme ísť úplne na 100% úsilie, ale je to z trošku rezervy. Netreba sa ale báť, tie úseky budú krátke. Konkrétne, ak si easy bežec, ideš 30 minút, čisto len chôdza. V rámci tej chôdzy si kedykoľvek počas tých 30 minút dáš 5 až 6 krát 30 až 50 metrov toho rýchleho tempa. Čiže snaž sa si to nejako rovnomerne rozložiť počas tých 30 minút, nie že v prvých 10 odrobíš všetkých 5, zbytočne sa tam len zničíš. Čiže podľa pocitu kľudne do kopčeka, po rovine, po ten strom, po ten stĺp si dám 30 až 50 metrov proste rýchlejšie tempo. Ak si probežec, je to veľmi podobné, ale celkový čas je 35 minút, ideš Z1 až Z2 beh. Ak budeš mať vysoké pulzy, kľudne to striedaj, ako v easy rune, to striedaj s chôdzou, podľa pocitu. Čiže buď v tých nízkych pulzoch dokážeš celý čas behať, alebo to striedaš s chôdzou a do toho si dáš tie 30 až 50 metrové úseky, ale 6 až 7 krát. No a ak si hero bežec, tak zase veľmi podobné, celkový čas 40 minút, zatiaľ čo celý čas sústavne bežíš, stále drž si pulzy v Z2, a do toho rovnaké úseky, ale 7 až 8 krát. Na tento týždeň mám navyše pre teba dva tipy a prvý je nebyť v strese z toho, že tie pulzy sú príliš vysoké alebo že sa cítiš strašne zadýchaný. Netreba sa bať toho, že budeš kráčať. Dokonca ak si aj hero bežec, ale doteraz si vôbec tie pulzy neriešil, netreba mať výčitky z toho, že budeš proste na tom tréningu chvíľku kráčať. Druhý tip, veľmi s týmto úzko súvisí, ako ľahšie držať tie nízke pulzy a ako to dlhšie udržať v behu, je dýchanie. Zapamätaj si jednoduchú techniku dýchania na 3 doby. 1, 2, 3 kroky nádych, 1, 2, 3 kroky výdych. Čiže vždy na každé 3 kroky sa nadýchuj, plynule, a následne raz, 2, 3 na 3 kroky výdych. Tým docieliš to, že ten dých bude v prvom rade pravidelný a tým sa tvoje telo ukľudní. Čiže dokážeš tým ľahšie pulzy znížiť a ľahšie sa ti bude dýchať, ľahšie sa ti bude bežať. To je asi všetko. Ešte raz, tréningový plán máš dole v popise. Nezabudni Voxberg Luky 10 a vidíme sa v ďalšom týždni. Čau.